No, už dúfam, že by sme mali byť práve teraz live. Mal som tu technické problémy, tak pripájam sa až teraz. A pustíme si videokorom na začiatok. Just don't tell me what to buy. Tell me when to buy it. That's been our mantra, and it still is. This is a very odd day. We're sitting here $500 below the phase two line. We've been there for 3 or 4 days. I kept saying how resilient the phase two line is. So every day I keep expecting to see prices running right back up or crashing down, and neither happened. We've stayed in a tiny trading range between 5,200 and about 5,500, most of it between 5,300 and 5,400 on Bitstamp. But here we are. This is a weekly close below the phase two line. That's the end of the hyperwave. So what we need to do today is we need to explain what the heck that means. And I'm going to use a number of charts to show what that means and try to answer a bunch of questions that have been coming in about what happens if we get below the phase two line on a weekly basis, but then we don't go down to 1,000. Or V princípe, čo teraz Taylor sa snaží povedať, je to, že sme prelomili fázu číslo 2, ktorá vychádza v podstate z trendových čiar danej Hyperwave a prakticky sme neboli schopní sa po týždni, kedy som aj pred týždňom naposledy streamoval, nejakým spôsobom dostať z tej zóny, kde sme sa prakticky prepadli, čo bola veľmi krátky trading range, ktorý bol na úrovni 5500. No a v podstate teraz to Taylor nevidí inak ako, že Bitcoin pôjde na $1000. And we will do here is 6116 on the line. We closed at 5542 approximately. Toto, čo vlastne Next vidíte, tak je week tá jeho pomyselná čiara, ktorá predstavuje fázu 2. we're A at teda about očakávania boli také, že v podstate 6174, my but it doesn't matter. The phase two do line is nedele, being do tejto nedele, validated. ktorá vlastne už uplynula, dáme It is nejaký not ten odpich there. smerom nahor, ktorý by znamenal to, že sme It's not sa there. dočasne vlastne dostali z tejto This fázy 2 a phase two, we nebola don't see a prelomená, čo phase three line vlastne už v anymore. We used to get súčasnosti phase three nie je line daný going up prípad. here. It's not there anymore. So that's it. Good night. No, that's not. A skutočne z mojej strany nemám k tomu čo asi veľa povedať, možno že len skúsiť zodpovedať vaše nejaké otázky alebo ako to vnímam ja teraz súčasnú situáciu. Zhrnuté počiarknuté fáza 2 podľa teórie Taylora Jenksa bola prelomená, v podstate Bitcoin je odkázaný na hranicu zhruba $1000, $1500 a dosť celkom zaujímavá diskusia bola vlastne aj s Tonom Vejsom, ktorý v podstate dostal otázku, ako by sa ten jednotlivý scenár mohol vyvíjať, pretože treba v tej celkovom, tom celkovom scenári počítať a vlastne aj s tým, že v roku 2020 prichádza halving Bitcoin, teda delenie tej blokovej odmeny, čo by malo byť veľmi tým kľúčovým, hej, to asi všetci očakávajú, tak ako všetci očakávali, že 6000 sa neprelomí. Avšak v podstate celkový ten ekosystém práve spadá a vzniká práve na tom Proof of Work systému na mineroch, ktorí sú doslova závislí od toho, zabezpečujú ten celý network. Ideálny stav, ktorý vlastne môže nastať, je práve ten, že my teda nejakým zrýchleným scenárom, zrýchlenými krokmi zažijeme niekoľko flash crashov a v podstate a keď by sme mali dosiahnuť tú úroveň $1500, tak ho dosiahneme veľmi rýchlo. To znamená, že
Nemyslím tým rýchlo od súčasného dňa, od týchto momentov. Myslím, že pokiaľ budeme napredovať na základe určitých predpokladov, tak flash crash v podstate na úroveň 1000-1500 dolárov alebo dosiahnutie tejto hranice by mohlo znamenať, že my vlastne zažijeme nejaký ten obrovský odpich. A preto v podstate tu mám opäť na pomocku ďalšiu časť tohto videa, kde dostal tú otázku, ako si predstavuje celkový ten optimistický scenár. Hey Tyler? Yes. Do you consider the Nasdaq hyperwave returning to the bottom? Je tu otázka najprv na Nasdaq no, a potom následne Bitcoin. No, I think the Nasdaq hyperwave Bitcoin. Was a funky hyperwave that bounced off of two and then started. Oh, interesting. Because when you take a look at it, you'll see that the two holds on that one. And the same thing happened in the Dow in 1987. 1987, we dropped down 22% in one day, but we never got lower than that Tuesday, and there was huge buying that came in. It happened to be on the phase two line. At the time, I didn't know what a funky hyperwave was. So for the rest of 1987 into 1988, and even early 1989, I still thought it had to get back down to $1,000, and it never did. Tu by som to ešte prerušil, pretože vám ukážem, že prečo vlastne Tyler celý čas hovorí o hyperwaves a prečo vlastne tak dosť húževnato a v podstate s veľkým presvedčením hovorí o tom, že práve 1000 je reálna hranica. A v podstate to, ak som hovoril na minulom streame, že on prakticky študoval retrospektívne 300 hyperwaves rôzneho typu, či už to boli nejaké akcie nejakých ropných spoločností, spoločnosti zemného plynu alebo v podstate energetiky a celkovo rôznych druhov, ktoré boli vlastne listované na Nasdaqu a veľkých akciových indexoch. A to len ilustračne, ak teraz sa mi to podarí tu na rýchlo preklikať, pretože toho obsahu tu je strašne veľa, aby ste mali predstavu o tej podobnosti, hej, ako vyzeralo to v minulosti a teda čo presne Taylor analyzoval, tak len takto v obrázkoch. A dúfam, že teraz tu na niekde uvidíme, že o čo vlastne sa jedná, alebo tu máme len čisto načrtnutý ten hyperwave. Nie je tu vidieť vlastne, že o čo sa jedná hyperwave ďalšie číslo 2, hej, čiže tá podobnosť je veľmi identická. Vidíte, proste jednoducho príde nejaká obrovská pumpa, FOMO, eufória, hej, potom obrovský dump, prakticky Bitcoin. Hop, prakticky Bitcoin 20 tisíc a tu myslím je 10, 17 a teraz sme niekde asi zhruba tuto, kde sa môžeme potenciálne odraziť. Ísť späť na support 6 tisíc, ktorý sme stále teraz dotýkali a potom ísť dole a spraviť v podstate akumuláciu a vyštartovať späť nahor. Čiže tých hyperwaves tu je strašne veľa. No a tie scenáre ale vedia byť rôzne, hej, tie scenáre vedia byť akože funky, hej, takéto vtipné scenáre, hyperwaves. Kedy v podstate ale tá fáza číslo 2, o ktorej hovoríme teraz, nebola prelomená, hej, a opäť sa prechádzalo do novej hyperwave. Hypervlny, teda v preklade, ktorý nerozumiete. Hyperwave ďalšieho typu. Tu nejaká automobilová spoločnosť, ktorá v podstate dala double top, hej, ale v princípe prišlo k tej akumulácii alebo kapitulácii na predchádzajúcej úrovni, hej. No toto sa celé opakuje, až tu navidíme nejaké, čo to je, Vanadium Corporation. A ako hovorím, energetické spoločnosti a automobilové spoločnosti, ktoré boli populárne v 20. storočí, začiatkom 20. storočia. A tu, keď sa vrátim naspäť, tak dostal vlastne tú otázku, že teda, čo si myslíš, ako bude vyzerať ten scenár? Right, so the other question, sorry, I'm like, I do want to keep walking along the beaches, so you can see my view right now. It's probably the best views for a cemetery I've ever seen. I'm gonna flip the camera here. So my other question is, when it
So my other question would be, if you don't have any rules, like you say it's gonna go to 1,000, you know, give or take $500, I think is reasonable. I think that's within margin of error, but there's absolutely no way of knowing, are we gonna get to 1,000 and stay there for a year, or are we gonna get to 1,000 for about 10 seconds, and by the end of the day, we're back above 3,000. So I think, I would say, not to put words in your mouth, but I think the best case scenario is that we form another descending triangle with 3K as the new low, swiftly fall to 1,500 and lower, and within the same week, be back above 3K. That could set us up for 50,000 Bitcoin over the next decade. I agree completely. That's the best case I can see with what I know about Hyperwave, but more importantly, what I know about all of this resistance down at the 3,000 level. No, teraz, aby ste to mali zhrnuté a počiarknuté, tak možno vás niektorých vystraším, hej. Tak teraz Tom tam hovoril o scenári, ktorý by prakticky vytvoril nový padajúci trojuholník, kde vlastne najnižšie low alebo swingové low by bolo na úrovni 3000. Keby sme podobným spôsobom, ako sme to vlastne robili teraz, sa odrazali od 6000, tak v tomto prípade od 3000. A v nasledujúcich mesiacoch by sme tento padajúci trojuholník znova prelomili, ako to bolo vlastne teraz, v týchto dňoch. A zažili opäť flash crash, ktorý bol práve úrovne 3000 na 1500, 50% dole. A následne by sme zažili proste odpich, jednoducho buying pressure, a by nás to vyneslo na 3000, teda prakticky prelomenie predchádzajúceho supportu, respektíve rezistencie, a následne proste ďalší bull market, ktorý by mohol vyústiť Bitcoinu za 50 tisíc v následujúcej dekáde. Je tým samozrejme otázka, že ako je to vlastne myslené, pretože dekáda môže byť myslená aj rok 2020-2030. Avšak vo svojom princípe ide o to, že ten bear market by mal trvať ešte najbližšie 2 roky, rok a pol. Čo si vlastne myslím, teraz som dostal otázku, že čo si myslím o IOTE, niekto tam hovoril o mega supporte. Je to mega support, ale je to zároveň tá najcitlivejšia hranica, ktorá proste momentálne drží, ale tie volumy, tie objemy sú tam strašne proste. Za to sa stále nič nedieje, tam nikto nemá o to záujem to nakupovať. A hovorí proste o tom jasne CoinMarketCap, pretože aj o tá kryptomena, čo má miliardovú kapitalizáciu, tak keď to proste zoradím, aby ste mali predstavu, tak pozrime sa sem, IOTA proste 12, dajme si volumes, a sa nachádza úplne prakticky dosť hlboko. Teraz je to relatívne vysoko, hej, ak sme down, čiže tam tie pozície, tie priečky sú dosť tesné. Jak vidíme, hej, proste nad IOTA je Dogecoin, akože to už je celkom sila. Potom je tu VeChain, 0x, Binance, 0x, čo bol listovaný na Coinbase, hej, čiže čerstvý listing na jedno z najväčších burzy a prakticky objemy úplne žalostné. Čiže na jednej strane support, ale ja som hovoril aj u nás v skupine, že ja si viem predstaviť aj o tu za pár centov, hej, čiže pretože tam tých longov je strašne veľa a veľa aj kryptomí takýchto, čo je Ethereum Classic, proste majú overleverage longy, a jednoducho, keď si to predstavíte z iného uhla pohľadu, tak hlavne Ethereum Classic, tam je brutálne veľa ľudí, ktorí v podstate istým spôsobom mohli zavrhnúť aj Ethereum, teda ten pôvodný chain, ak to môžeme ešte nazvať, kvôli DAO hacku, pretože chain is rule, a v podstate tam bol backroll na mainnete. No a Ethereum Classic hodleri, ktorí čakali na bull market, ktorého sa ešte nikdy nedočkali, a Ethereum tradovateľné už niekoľko rokov zažilo ten svoj najväčšie úspechy, tak tam musí byť strašne veľa depresie a negatívne nálady, ktoré by mohla proste odštartovať hlavne na Finexe, ktorý má proste marginové pozície, sellout a proste popraskne likvidácie dlhých pozícií. Takže viem si úplne kľudne predstaviť, že kryptomeny ako sú
Ideálne, že by som si proste pozeral Phoenix, ale ktoré sú dlho listované na Phoenixe, ako je IOTA, ako je Ethereum Classic, ako je NIO, ktoré proste zažili si ten najväčší bullrun. Teraz to vlastne dneska to robí Metaverse. Metaverse spravil 8x v bull markete, prakticky 7x v bull markete a dneska bol schopný za jeden deň išiel 50%, viac ako 50% dole. Za jeden deň. A proste to je všetko len margin, lebo tam veľa ľudí, hej, videlo proste parádna cena 52 centov low, tak otvorili proste longičevie na tých volumoch a teraz to rúpo za jeden deň proste cez 50% dole, čo je sila. A to sa môže stať proste každej kryptomene. Ešte s vyššími kapitalizáciami to môže byť horšie, pretože aj pri IOTE, tak tam ako hovoril som tam na minulom streame, tam je proste strašne veľa ICO holderov, ktorí majú tam obrovské zisky aj pri týchto číslach. Tam je strašne veľa ICO holderov, ktorí nepredali, tam je aj dotknutý veľa ľudí, ktorí dostali svoje tokeny len pred pár mesiacmi a možno, že chceli ich predať, alebo už ich predali, neviem. Ale v princípe ide stále o tie pozície, ktoré sú otvorené na Phoenixe, na margin a visia tam už veľmi dlho. A proste teraz plavu pod vodou, hej, to je Phoenix je teraz celý pod vodou prakticky. Ako je možné by to šlo na 1000? A proste trhy idú ďaleko, ďaleko nižšie, ako si človek je predstaviť, hej. 6000, keď to zoberieme aj tiež opäť retrospektívne, čo nebolo tak dávno. Čo som si ja všimal, tak veľa ľudí písalo, že nakupujem na 6000, proste je to bodom, to minery, to je proste cena za mining, to nemôže ísť proste nižšie a tak ďalej, tak ďalej. Ľudia sa otvrdzovali vo svojej pravde. No a teraz prakticky môže aj čerstvá krv, ktorá prišla, a očakávala nejaký ten proste boom, tak začala panikáriť, hej. A odštartovala možno, že aj sell nejakých tých skalopevných hodlerov. Čiže treba vždy na to pozerať, ak si teda zažili ten boom 2017, alebo viete si predstaviť samého seba, v akom fome ste nakupovali, tak teraz si to zoberte retrospektívne na tých proste nováčikov, alebo na samých seba, že ako by ste sa správali a skúste to proste analyzovať, hej, sami na sebe ideálne. Teraz to je proste na daily, je to oversold, hej, brutálne proste, my sme na daily teraz, keď to pozriem, tak mi to ukazuje na daily nejaký 14 RSI, Relative Strength Index, čo je fakt akože dosť nízko, to som na Phoenixa. Stamp nebude výnimkou, ten je možno, že nižšie, ten je nejakých tých 14-13 prakticky. Takže môže prísť nejaký bounce, hej, čo je dosť reálne. Uvidíme, čo bude ďalej. Niektoré pozície som v podstate už som vstúpil do trhu a ostatné mám ešte stále vo fiat, takže čakám, že čo bude proste ďalej. 4500 ešte reálnych, ale pokiaľ by sa to stalo, tak verím tomu, že príde okamžitý nástup by orderov. By the way, ak sa vám páči videjko, tak vás poprosím palec hore alebo akúkoľvek emociu, ktorá odpovedá vášemu emočnému stavu. Jak moc zložitý je vyndať krypto z Bitfinexu? Má tam asi pár stovek dolarov, asi ve všech altech. Opäť vidím, že Mario Valušek mi to tu lajkuje. Jak dôležité? No ja nerozumiem tvoje otázke, že či to je dôležité pre teba alebo pre koho. Čo hovorí na tú mining cenu? No je to úplná kravina, hej, proste na to sa už nespoliehať. Keď si tu zoberiem tie správy o tom, že takto. Za každým nech to je proste čokoľvek, či to je krypto a môže to byť napríklad politika. Teraz akože prepáčte, ale idem k pointe. Môže to byť akákoľvek verejná správa, ktorú proste vám spoločnosť alebo proste nejaká média servírujú, tak pravda niekedy uprostred. Alebo v podstate každý nejaký tie rumors, tie klebety sú šťastí pravda, hej. Tá pravda proste tam nejaká je v určitom proste percentile, hej. Ľudia si to priklášia, to je proste s telefónom, hej. Keď sme sa hrali na základnej škole, tak sme sa rozprávali do okolečka a nejak to vyšlo vo výsledku. Ale tá časť pravdy tam je a
Pravda je taká, že proste Bitmain alebo jeden z korporáty proste si vyvinú vlastný hardware, predminujú si proste Bitcoin, Bitcoin Cash alebo čokoľvek, záleží od toho hešovacieho algoritmu, až potom to predávajú vlastne na trhu, pretože už to, ten zisk z toho miningu, z toho hashingu vlastne už je ďaleko nejako nízky, ale stále je atraktívny pre niekoho, pre malo nákupcu, pre retail vlastne, aby si ten miner kúpili a stále na to nejakým spôsobom zarábali. Nedáva zmysel, keď sa nad tým logicky zamyslíte, hej, proste s kritickým myslením, aby proste nejaká firma, ktorá si vyrobí mining hardware, tak proste by nemenovala sama, však bola by v obrovskom balíku. Tak takýmto spôsobom, či to je Bitmain alebo iné korporáty, proste recyklujte svoje produkty, o ktorých už vedia, že veľmi málo času, možno pár mesiacov na to, aby ten hardware bol ešte stále ziskový. Čiže to, že vám niekto povie proste, že minery nemôžu proste teraz akože Bitcoin zanikne alebo čo, minery už to je pod cenu minerov. Jednak je to úplná kravina, akože tie informácie, čo kolovali, tak boli proste, že tá v priemere to nejakých 3000 dolárov, akože 6, neviem, kto to ľudia nabrali, hej, asi sa spoliehali, ja neviem, na čo. Primerne je to na 3000, minery, najväčšie minovacie farmy nebudú minovať predsa v Amerike alebo niekde v Nemecku, ale budú minovať na Islande, v Rusku alebo v Číne, a ideme lacné zdroje energie, prípadne možno, že už pracujú s nejakými alternatívnymi zdrojmi energie, ktoré nie sú priamo spojené s tým, že by proste mali tam zastrčku na dodávku bežnej elektrické energie, ako to máme my bežní ľudia, ale možno už fungujú, neviem, na vodíku, na solárnych paneloch, možno, že tam už majú nejaké svoje miniatúrne formy jadrových elektrární, ja to netuším, hej, je mi to úplne jedno, ale miner proste, človek, ktorý má milióny, tak je schopný si spraviť takú infraštruktúru, a hlavne Bitcoinovú, pretože tá sieť je proste zoslova stará, hej, zaužívaná, aby vedel byť stále efektívny a vedel nájsť nejakú obchádzku. A pokiaľ to není miner z Bitmainu, hej, respektíve pokiaľ je to miner z Bitmainu, tak ešte má tú profitovosť ďaleko vyššiu, pretože on si ten hardware spravil sám a vždy bude profitabilný, pretože vie, čo potrebuje, aký technologický progres, aby profitabilný bol. Čiže ja si osobne myslím, že mining cena je kľudne na 1000 dolárov, hej, pokiaľ si to tá firma vie spraviť, a vidíme, že ten pokrok proste aj napriek tomu, že cena klesa, tak napreduje, hej, tá efektivita je obrovská, takže ja si úplne viem reálne predstaviť, že 1000 dolárov sú mining náklady, čiže oni sú schopní, už v súčasnosti robia vlastne 500% denne na čomkoľvek, sú schopní to predávať so ziskom a tieto peniaze opäť investovať ďalej do iných zdrojov energie a ďalšiu hardveru. Čiže mining cenu som vôbec nezohľadňoval pri tomto bear markete. Minimálne zohľadňoval z toho hľadiska, že OK, beriem to na vedomie, ale uvažujem kriticky, hej. Prečo krváca Ripple najmenej? Pretože Ripple sa chystá na nulu. Ripple bude za chvíľku čeliť, verím tomu, SEC bude proste, pôjdem proste po krku. Pretože Ripple, opakujem to stále, aj keď som hovoril zasa, aj už som si nesral do huby, tak som hovoril o tom, že Ripple proste je high-tech a ako špekulácia môže proste ísť hore. Na druhej strane nemá nič spoločné s Ripple Labs, hej. Proste to je token, ktorý nepotrebujú vôbec banky, o ktorých sa hovorí, že aby využívali ich protokol. A takýmto spôsobom vám to bude vlastne šilovať aj taký človek, ako je CryptoRent, ktorý je čisto trader a hovorí o tom, že nejaký nový produkt alebo nejaký veľký trader proste bude hovoriť o tom, že Ripple nové produkty. To je fajn, ale s tokenom nemá nič spoločné. Jiži, pýtaš sa ma, či by sa mohlo stať, keby že vlastne Bitcoin pôjde pod 3000, ako budú reagovať minery. Neviem, nie som miner, určite budú predávať, hej. Však už teraz napríklad, čo bolo BCH Wars, hej. Teraz mali sme hard fork, mali sme Bitcoin Cash, ktorý vlastne prakticky teraz sa zmenil na Bitcoin ABC, alebo ponechal si svoje pôvodné meno. A vznikol sa ďalší chain Bitcoin Satoshi Vision. A títo dvaja typci proste idú proti sebe, nazývam ich typkov, pretože na jednej strane je Roger Ver, na druhej strane
aby som povedal presne, Dr. Craig S. Wright, akože so-called Satoshi, ktorý v podstate teraz momentálne spalujú každý deň asi 500 mega, hej, v rámci miningu sú úplne stratoví a budú si tam porovnávať dĺžky svojich pohlavných údov, kto má vlastne viac hash rateu a aby proste jeden bitcoin cashový predbehol ten druhý. Čiže minery vedia proste ísť do straty. Minery vedia byť niekoľko dní v strate, niekoľko týždňov vedia byť v strate, pretože predtým boli v zisku. Alebo môže, že nie sú ani v strate, len to, čo teda ty si myslíš, že sú v strate, lebo ti to vlastne hovoria, hej, tak tomu proste veríš, lebo je miner. 1K ani v sne, to bolo 2013. OK, je to názor. Ja som minule hovoril, že písal som to do skupiny, do špekulantov, myslím, že to bolo, alebo T2P Trading, hovoril som 1700 bodom, hej. To je proste len tak, akože moja tá taká predstava, že kde by to mohol zastaviť. Nikto vás asi neveril, že prelíme 6000 a už sme boli na 4900 prakticky. A obrovský výplach, stačilo ísť tak málo v úvodzovkách dole. Jestli když cena vyžera stopol si, tak jestli by si nechceš nezaber výbiery nebo tak nieco. Aha, tak myslíš? No nie, to si nemyslím, akože Bitfinex, kebyže mám mať problémy, tak budem mať skôr problémy s Tetherom, hej, pretože Bitfinex alebo Tether proste nejakým spôsobom tam tvrdia, že majú všetko vykryté, všetko majú zabezpečené, tu zabezpeka tam je, ten vo forme doláru, to by mohol byť vlastne pruser. Ďalšia vec je taká, že opäť to vidíte, treba na to podrhniť, proste vytlačí sa Tether a všetci je, ideme up. Treba uvažovať presne naopak, my sme vlastne v bear markete, čiže to je signál na sell. Hej, proste to je hopium, prekladám, hej, akože opium a hope ako nádej, preto hovorím hopium, to je hopium pre masy, ktoré proste tam musí byť na to, aby tam vznikol ten volume, tá likvidita a proste prišiel sell. Čiže Finex akože môže padnúť, hej, každá burza môže padnúť. Ty si už musíš zvážiť, že čo je pre teba OK, hej, že teda, že kedy vstúpiš do trhu, alebo či tam chceš mať ordery, alebo proste potom môžeš neskôr fiat. Kraken je regulovaný, takže na Krakene myslím, že by si mohol byť v pohode. Alebo byť s tým, hej. Zvlášť, to čo chceš tradovať. Mario, a nemôže to byť tak, že spoločnosti vyvíjajú mining mašinky, len nahnali ceny hore, aby predali teraz všetkým, čo začali manovať po nich? Ešte raz si to prečítam. Nemôže to byť tak, že spoločnosti vyvíjajúce mining mašinky, len nahnali ceny hore, aby predali teraz všetkým, čo začali manovať po nich? Jakože to môže byť teória, hej. Tam manipulácie zo všetkých strán, ale treba si uvedomiť, že... Teda... Nespájal by som, s čím sa stotožňujem a s ostatnými, že tú motiváciu minerov by som priamo nespájal vlastne s hodnotou na trhu. A s hodnotou na trhu, ktorá skôr je manipulovaná niekým iným. Hej. Čiže tam v podstate sa krížia záujmy rôznych skupín, takže môže byť kľudne Mario, hej. Ale v podstate myslím, že človeku stačí na to, aby si uvedomil, že či teda skutočne ten mining cost je na 6000, 5000, 3000 alebo nižšie, či teda proste Bitstamp je tak natoľko férový, aby ti proste distribuoval hardware, ktorý je úžasne brutálne ziskový. No ani bohovi proste, budú ti proste predávať úplne krámy. A teraz sme zase na 5000, sa tu... Takéto pomalá smrť ľudia, akože toto je normálne niečo... Akože niečo úžasné, ale proste nevydané, takú pomalú smrť som ešte dlho nevidel, hej. Že sa mi to nechce veriť, proste ten objem furt neprichádza, nič, a my ideme furt dole. To akože je úplne dosť divné, hej. Neviem teda, či to má byť, či to je proste takto cieľené, hej. Že my sme tak dlho, ako sme proste boli na 6000, tak dlho proste budeme asi že padať, hej. Alebo čo, alebo proste opačne pomaly budeme padať, že si tam vytvoríme tomu protipol, hej, toho správania, aby to tam popraskalo. Neviem si to vysvetliť.
IT je vôbec nie podstatné, som o tom hovoril minule. Vyšla teraz správa, úplne to bolo nádherne vidieť, že proste švajčiarska burza bude listovať HODL index, ktorý bude agregovať Bitcoin, Ripple, myslím Litecoin, Bitcoin Cash, možno ešte jednu kryptomenu, 4 alebo 5 kryptomen. Pritom to nebolo ETF, ale ETF-ko, čo je myslím, že nižšia kontraktová forma, neviem k tomu veľa povedať. Ale už proste hopium všetci, tralala, ETF-ko, Švajčiari a ideme proste to do moon, hej. Bitcoin proste ETF nepotrebuje, to je proste hopium pre masy. A ak ho potrebuje, tak ho potrebuje len preto, aby proste Bloombergové terminály a všetci videli proste tradovať veľkých hráči a skúpili vás len za pár šupiek. Proste to je to, že vy si budete myslieť celý čas, že a už nemôže znižšie, a už nemôže znižšie, ale tam sú proste roboti, tam proste manipulácia, potom predáte dno a budete si treskať hlavu o stenu. Hlavne neveriť ani mne samotnému, neverte, proste čo vám hovorím. Všetko, čo proste rozprávam, tak si skúste nejakým spôsobom overiť, alebo dohľadať a študovať. Toto je bear market, je najlepší na štúdium. Emócie sú tam, jasné, hej, ale proste nezarábate, čiže nie ste v takej euforii, že by si tam nahádali toho ešte viacej, tak proste študovať. Najviac kryptu podľa mňa prišli minery, ktorí minovali odjakživa. Jasné. Môže byť. A tak tiež oni museli niečo predať z toho aj, čiže by mali proste vykryli tie mining costs, ale tak to už je na debatu. Dosť krypta majú burzy, hej, čiže ktoré agregujú všetky poplatky. Ešte chvíľku a už to bude pomôcť na seba vraždu. No, toto sú práve chvíle, ktoré píše David. David nám teraz zrkadlí sentiment celého trhu, že už to na samú vraždu, čiže za chvíľku príde bounce. Či to príde teraz 4900, možno byť 4500, už sme fakt brutálne sme oversold, hej, čiže tam asi to teraz príde nejaký ten rýchly pohyb. A potom šup a pôjdeme na nejakých, čo ja viem, 5-600, 700-800 typujem. Takže tam proste dáme ten swing breakout a všetci jej a potom znova šup, jak na kolotoči. Premyslel som dnes o dokúpení BTCL, ale jak te tak poslúcham, tak na Black Friday sa tedy ešte vyplatí počkať. Môže byť. Ja som už dneska nakupoval. Nemal som problém nakúpiť, kupoval som Tetu, kupoval som Skycoin, kupoval som Zen. Čo som ešte kupoval? Mám, na Finexe mám stále Fiat, tam to mám otvorené, hej, že tam sa mi, dúfam, že pustia mi limitky, keď to proste ráchne. Ale tak to musí ráchnuť, hej. To som ešte kupoval, raz to tu hľadám, to je svoj prehľad. Icon som kupoval, hej, to je, že Icon vôbec nesledujem tí koksov, ale Icon za túto cenu, to je úplný styl, hej. To je, že dovidenia. Na 33 centov kámo. All time high na 10, dovidenia. A čo môže, akože Icon môže ísť kľudne na 10 centov aj na 3, hej, ale kúpil som teraz. To potom, keď to máme nejaký ten app, tak to šláhnem, zase to selnem. Vôbec neviem, Vladimír, toto všetko, ono aj keď minulý týždeň som hovoril, proste jak to vnímam, tak všetko to sa to proste mení, hej, každým dňom. Nečakal som tiež takýto pomalý proste down, hej, ale není jedno, čo čakám, hej, proste je podstatné, ako ten tech správa, minimálne hlavne v rámci dňa a potom môžeš ďalej proste predikovať zhruba orientačne, hej, pretože trading, čo som sa už konečne naučil a pochopil, je hlavne proste o tých percentuálnych predpokladoch. Není to v tom, že 100%, že ja vám poviem, že Bitcoin pôjde na 1000 a on tam proste pôjde, hej, lebo ako náhle si väčšina myslí, že tam pôjde na 1000, tak tam tomu veri, tam nepôjde. Čiže aký bude trend do konca roka, netuším, hej. Máme ešte prakticky 6 týždňov do konca roka, či prd, no 6 v podstate, hej. Čiže ale viem si predstaviť, že príde teraz nejaký bounce, potom sa znova zostrlíme,
A potom poďme do konca roka znova hore, je to proste december. Čiže kľudne na tých, čo ja viem, 6200, prípadne prerazíme ten support, respektíve rezistenciu, ktorú sme si budovali niekoľko mesiacov. Úplne jemnúčko prerazíme a no proste vytvoríme opäť nádej falošnú a šupneme to dole, hej? Aspoň tak by som to nejako spravil. Veď som kúpoval za 0,011. Teraz je za 0,007. A chcete ti plakať, čo si normálny, však si... Tak si pomaly nič nestratil, že to je z 11, neviem či satoshi alebo centov, alebo čo to píšeš, asi to centy, prepač. Je tam strata koľko, 30%, však to si úplne v pohode. Kámo, však tu máš ľudí, ktorí stratili 95% z kapitálu, možno že viac, 95%, ak si proste kupoval dobre. Krypto sú konca budúceho roka na nula. Mario, tak ty teraz dávaš dneska. Výborne, Peter Sladek. Milané, ja podstatne dokupujú, snažím sa tie prpady vytradovať, dávam do toho peníze, ktoré nebudú niekoľvek potrebovať, tak sa nenervujú. Za niekoľvek let sa viežím tomuto období budú smáť. Presne tak, takto treba brať. Toto je správny prístup. Toto je exemplárny prístup a som rád, že to tu niekto napísal. Proste netreba to brať s ťažkou hlavou. Brať to ako proste ponaučenie, obrovskú školu. Pretože si uvedomte stále, že proste keď prídu tie regulácie, krypto neodíde, hej. Samozrejme netreba špekulovať na takých sračkách, ak je Electronium, alebo ja neviem, čo by som tu mohol ešte menovať. No, proste Electronium a nič podobné, alebo čo majú kapitalizáciu, ja neviem, 100 000 a volá sa to, čo ja viem, Panda Coin, alebo čo, nejaký Denta Coin pre zubárov, alebo pre pandy, kryptomeny, akože ľudia, ste normálni. No, a presne tak, kvalitne, fundamentálne investovať, nepozerať na to, že technická analýza neodráža tú fundamentálnu analýzu, tá ju nikdy neodrážala, pretože bola buď vysoko nad, alebo vysoko pod. A jednoducho, pokiaľ máte to zmaknuté, ten fundament a viete si predstaviť, ako bude vyzerať svet o 5 rokov alebo 10, alebo čo bude potrebovať, tak ste proste úplne v cajku. A ak to neviete teraz, tak máte ešte niekoľko mesiacov na to, aby ste to vlastne zistili. OK, Lukáš, dobre, tak si konzervatívna duša, tak si dal 10 litrov, si dal do toho. Čo ti mám na to povedať? Akože, není to malý peniaz, jasné, že nie. Ale stále bavíme sa vlastne o percentuálnom pohybu. Pokiaľ hovoríš, že si dal 10 000 do VeChainu a nedal si nikam inám, tak to je hlúpe, to ti poviem na rovinu, hej. Pretože nikto ti negarantuje proste, že tvoja blúbená kryptomena, ktorá dobre vyzerá, proste prežije. Lebo tento bear market, ktorý tu je, tak ako to bolo v minulosti, proste vyplachne nejaké pozície, ktoré proste, no pozície, projekty, ktoré existovali a jednoducho zanikli. A máme nové all time low ľudia, ak sa nemýlim. No nie all time low, ale swing low, hej. Zase to tu servírujeme pod 4959, aspoň na stampe. Verím, že Bitcoin bude udarovať smer trhu, ale čo ma to zaujíma, ono takto, keď tam bude čím viacej regulácií, tak tým bude na tom menej záležať. Pretože kryptomeny ako také už budú priamo vo fiate, nebudú sa spájať s Bitcoinom. Oni sa s ním budú spájať stále, len teda je otázne, či to bude aj v ich vôli takýmto spôsobom sa spájať, pretože... Samozrejme, tá diskusia je rôzna, ale ja si osobne myslím, že Bitcoin neškaluje a s tým, čo robí, škalovať nebude. To sú úplne... Ako tie riešenia, ktoré sa nazývajú proste Lightning Network a ešte je tam tá varianta, ktorá by vlastne ešte štiepila jednotlivé channely na menšie časti a vytvárala
viac segmentovaný vlastne sieť druhej vrstvy Lightning nodov a proste celkových tých channelov, ktoré sú naplnené, tak opäť je to limitovaná vec, ktorá sa týka toho, že vytvoríte transakciu, otvoríte channel, otvoríte channel, robíte ďalšiu transakciu, nové poplatky a limitovaní ste vlastne main chainom. A Bitcoin, keď nebude škálovať, tak Bitcoin proste long term bude, nebude proste fungovať, hej, možno ako by to spoločnosť čakala adopcia a s čím treba proste niečo robiť. Potom môže vlastne vzniknúť taký stav, že by sa niektoré kryptomeny otrhli, ale skutočne bol som kedysi optimistický voči tomuto riešeniu, ale nemyslím si to už teraz, hej. Aj keď teda napríklad Come From Beyond, developer z IoT, tak vtipkoval, hej, veľká hlava, že teraz je ten čas sa odpojiť od Bitcoinu a uvidíme teda, či to iba teda vtipkoval, bo myslel to vážne. ZeroX, jeden z top projektov, pre mňa je v top 10. Kľudne, jo. Ja ZeroX nemám, asi ho nikdy mať nebudem, pretože to je zase utility token, ktorý proste... Neviem si predstaviť, na čo by som potreboval proste ZeroX, hej. Akože by som potreboval token, a nechápem tomu projektu, hej. Čiže Tomáš, pokiaľ máš teda argumenty, protiargumenty, tak budem rád, ak ich sem povieš, alebo vidíte, že máš v dispozícii kameru, tak môžeš niečo tomu povedať, čo by bolo super, že by sa niekto sa dostal na stream, okrem mňa, čo sa vlastne snažím už niekoľko mesiacov a nikto nebol schopný sa takto vyjadriť k tomu, čo by bolo úplne fajn, Tomáš. Nexo určite, takisto aj Stellar Lumens, s tým súhlasím, ale Golem... Golem ti musím proste úplne akože... Golem je... To je... Kebyže mám porovnať Golem so Solnum, tak Solnum je asi princezná a Golem je stará babka, ktorá sa odoberá na večný spánok. Ktorá je neatraktívna a nič neponúka. Dobre, Lukáš, to je fajn, že si vidíš bet ako investíciu, ktorá vidíš potenciál, ale je to jediná investícia, ktorá vidíš potenciál, pokiaľ áno, tak hovorím ešte raz. Je to hlúpe, diversifikácia proste tvojich investícií je veľmi kľúčová. A pokiaľ si bet kupoval proste za len kvôli tomu, je to lacné, tak... Myslím si, že nasledujúce obdobie december, január, kde bol boom, není smerodatné v tom, že sa bude niečo takové opakovať, ak si spousta ľudí myslí, že kasa na koniec roku, ale proč nemá žiadne podstatnenie, lebo sa platú bull trend. No tak, toto je, ja osobne vidím, prečo vlastne december veľmi pozitívny, tak by som povedal vlastne jedno. A to je, že predstavte si vlastne správne bežného človeka, hej, na celom svete v princípe. Alebo na úrovni rovníka, hej. Poviem to takto, laicky. Väčšina krajín, a zlo by som ich bohatých, alebo krajín, ktoré má veľa kapitálu, žije na úrovni takom, žije v prostredí, ktoré pozná 4-ročné obdobia. Preto sú trhy napríklad v lete veľmi neaktívne, ten proste volím je tam úplne nulový, lebo všetci sú na dovolenkách. Preto v zime je najviac pozitívny trh, pretože sme všetci zalezení doma proste a v teple sa tu čumíme, tu sedíme na stoličkách, ale keď už sme sedíme na tých stoličkách, tak sa sedíme na ten komp proste a čumíme do toho, hej, a tradujeme a keď príde FOMO, tak nestačí veľa a proste FOMO príde a vy tam do toho šupnete nejaký ten peňaz a už len teda tá asociácia k tomu, že však prídu Vianoce, tak spravím pekné Vianoce svojej rodine alebo sebe, alebo si niečo kúpim, zainvestujem a možno to nejako vyjde a budem proste happy ak bag repy. Toto je proste spoločenská taká dohoda, nie také spoločenské prasačenie, spoločenská, jak to povedať, taký ten spoločenský incentív, spoločenské presvedčenie, ktoré na základe ročných období a správania proste celej spoločnosti vzniklo
a prirodzene sa tak správame, sme zalezení doma a preto je december pozitívny. Nič iné by som nad tým nehádal. A samozrejme potom je to aj s tým spojené, že v novom roku sa podáva daňové priznanie, tak proste trh sa vypumpuje, hej, je pozitívny, je potom toto dampne, hej, a vyberajú sa zisky na prvom mieste. Toto je dosť kľúčové, hej. To ten risk return, hej, teraz získa návratnosť, je tam veľmi vysoký, pretože práve vtedy sa to dobre manipuluje a špekuluje sa. Longy zasa sú hore. Longy na 28 tisíc, shorty na 25 tisíc. Pomer je tam 1,12, respektíve 11 ku 1, alebo 112 ku 100. A vyzerá to takto, to je ten vlastne pomer. Jak to vyzerá. Ktorý sa otočil na daily, tam zastavil. Longy šup 5%, shorty šup skoro 10%. Ešte máme asi nejakú robotku, hej, niekam sa to musí ešte popozerať. Dobre, už by som asi ukončil stream, pretože Tomáš sa nadhodlal ku kamere a ja už asi nemám čo povedať, pretože ZeroX fakt veľmi nepoznám, je to, viem, že to len protokolový token, môžeme sa o tom aj niekedy na budúce pobaviť. Mávajte sa krásne, zdraví vás, Ask Satoshi, čus.